Kľúčové zátvorky nemusíme používať iba na dynamické prepojenie nejakej premennej jej obsahu s nejakou časťou HTML stránky, ale môžeme použiť tie kľúčové zátvorky aj vo vnútri atribútov, ako hodnotu atribútu. Tu máme už pripravený tak obrázok, ale chýba nám atribút zdroj. Tak ho tam dáme a hodnotou tohto atribútu bude hodnota tejto premennej. Ideme používať JavaScript v HTML časti, tak ktorý použijeme tie kučeravé zátvorky a dáme tam tú premennú. Vidíme, že to funguje. Samozrejme, môžeme použiť ľubovoľný obrázok. Použijem túto animáciu zo stránky Code Combat, ktorá vás naučí hrou programovať. Slovenskú verziu som vytvoril, preložil ja. Väčšinu, 99%. Takže skopírujem adresu obrázka a vrátim sa späť. Zmením hodnotu tejto premennej. Je to príliš veľké. Môžem pridať atribút šírka. Vyskúšame 200. To je príliš malé. 500. Takto sa mi to páči. Môžeme si to ukázať. Ale máme tu túto chybu. Tá skratka A11i, to je skratka tohto slova prístupnosť. Prvé písmeno, posledné písmeno a medzi nimi je 11 písmen. Je to podobná skratka ako je I18N. To je internacionalizácia. Tu I18N som práve využil pri preklade tej stránky Code Combat do slovenčiny. Takže chýba nám tu ešte ten atribút alt. Ten sa hodí pre nevidiacich, pre tých, čo používajú čítačku obrazovky, aby videli, aby vedeli, aký tam je obrázok. Takže tam dáme nejaký popis toho obrázka. Môžeme tam dať, že Code Combat. Combat. A chyba nám zmizla. Ten text uvidíme, keby sme mali nejakú chybu, alebo keď sme používali tú čítačku. Zmením to logo na logo O a máme tu ten text. V atribúte môžeme použiť kľúčové zátvorky aj vo vnútri atribútu. To znamená, keby sme si tu vytvorili nejakú premennú, napríklad kto, hodnotou bude Yeti, kde mám tie apostrofy. Tu. Yeti. A teraz to tu použijeme. Code Combat a množinové zátvorky. Kto? Vidíme, že to funguje aj tak. Môžeme to vrátiť naspäť a ukončím tým túto lekciu, kde sme sa venovali dynamickým atribútom.